Je tu však ešte minúta do pol hodiny. Xenia teraz pracuje s ramenom. Snaží sa jemne v ňom meniť polohu. Na druhej strane Johy a Chili si pohadzujú kváder, ako je to u nich zvykom. Nemôžem to skúsiť dať nahoru. To zvládneš, keď to dáme výš, tak to nebude... Kváder Veve a Xenie sa nebezpečne znížil. Xenia bojuje s krčom, s obrovským vypetím. Napriek tomu stále drží. To zvládneš. Veve už má takmer celé prsty mimo kvádra. Ne. A tak když si to posuneme nejak... No, ja bych potřeba tu hodinu... Johy a Chili sledujú toto divadlo zo svojej pozície. Xenia sa už musela podoprieť. Když si to trošku hodíme. Jej kváder opäť padá trochu nižšie a teraz je nebezpečne nízko. Lakeť musí byť vystretý. Viem, že to je náročné, ale také sú pravidlá. Opäť prehodenie kvádra medzi Chili a Johy. Musíme to prehodiť nejak, ale ja neviem, jak. Jako vyhodiť to ako kousek do vzduchu. Veve sa snaží udržať Xeniu v hre. Motivuje ju a tak, úsmevom sa jej snaží pomôcť. Tak když to ale vyhodíme Xenia kousek, obrovsky oni... bojuje s krčom. Ne? Zápasy sama so sebou. V jej tvári je vidieť obrovskú bolesť. Teraz sa dokonca Veve pokúsila premiestniť ruku a vyšlo jej to. Je to lepší?